Občania, bratia, sestry, chcem vám oznámiť zvesť, ktorá zmení históriu nielen našej vlasti, ale celého ľudstva. Stal sa zázrak. Viete, že mám krásnu a šťastnú rodinu, ktorú nadovšetko milujem. Veľmi sme túžili mať dieťa, ale Pán Boh nám tento svoj najväčší dar ako si nedoprial. Preto sme si pred 20 rokmi adoptovali dievčatko, Mirku. Z Mirky vyrástla naša milovaná dcérka a jej sa narodil náš vnúčik Janičko. Ide na lyžiarsky zájazd. Kúpili sme mu aj nové lyže, lyžiarky, výstroj, všetko. Nuž, nemohli sme mať dieťa svoje, ale Mirku a jej rodinu milujeme ako vlastné. Ale dnes sa stal zázrak. Napriek tomu, že nám lekári predpovedali, že dieťa mať nemôžeme. Napriek tomu, že sme pri milovaní používali prezervatív. Moja milovaná manželka je v požehnanom stave. Poď. Prepáč, Majka, no, chcel by som sa ti ospravedlniť. Vieš, občas mi ako si tečú nervy. Ide o mene. No, budeš prvou dámou krajiny. Robím to len kvôli tebe. Budem guvernér. Pane Bože. Ach, ty nemôžeš. Dám si nám syna. Dáme národu spasiteľa. Nedáme národu žiadneho spasiteľa. Akože nedáme? No teraz, keď tomu všetci statoční kresťania uverili. Nečakám spasiteľa. Ale veď som ho počul na vlastné uši. Bola som na ultrazvuku. Bude to dievča. Čo si to? Dievča? To infarkt. Neprežije, dievča. A čo keď to bude dievča? Žena, spasiteľka? To mi Pán Boh neodpustí. Ešte go. A kedy máš termín? Koncom februára. Koncom februára. Voľby sú 15. januára. Keď sa to narodí, ja už budem guvernérom. Nechápeš? Keď už budem guvernérom, je mi úplne jedno, že to bude dievča. A kto o tom vie? No, môj ošetrujúci lekár, doktor Živago. Doktor Živago. Dáme mu toľko, že bude mlčať ako hrob. Nikto sa to nesmie dozvedieť. A nikto sa to ani nedozvie. Idem za tým Živagom.